tak, že jednou rukou si uchopíme ruku pacienta pod lakeť a druhou pod zápestie a dvíhame hornú končatinu pacienta za hlavu a dolu vedľa tela. Ak by nám tu za hlavou pacienta bránila pela z postele, tak tú ruku pacienta môžeme skrčiť. Pri druhom cviku opäť presúvame tú ruku pacienta za hlavu, ale ideme vonkajším oblúkom až za hlavu pacienta a tým vonkajším oblúkom sa aj vraciame naspäť. Pri ďalšom cviku odťahujeme ruku pacienta od tela smerom von a v zápätí ju krížime cez telo, aby sa čo najviac dotkla až druhej protiľahlej hornej končatiny. Teraz začíname precvičovať už ten lakťový klb. Uchopíme si jednou rukou pod lakeť, druhou rukou za zápestný klb a krčíme hornú končatinu tak, že sa prstami dotýka pacient až nosa alebo bravy a v zápätí vystierame celú hornú končatinu. V ďalšom cvičení podáme pacientovi ruku, ako keby sme sa s ním zdravili. Druhou rukou mu podoprieme lakeť a pretáčame predlaktie dlaňou hore a dolu. Tam dávame pozor na to, aby sme netočili celou hornou končatinou, ale iba tým predlaktím. V ďalšom cviku uložíme hornú končatinu do pravého uhla v ramene, takisto do pravého uhla v lakti, a presúvame predlaktie pacienta smerom dolu a hore dozadu. Ruka nám zostáva v tom istom uložení a ideme cvičiť so zápestím pacienta. Jednou rukou si uchopíme zápestie pacienta a druhou rukou dávame zápestie dozadu. Tam skrčíme prsty pacienta do peste, presunieme dopredu a prsty vystrieme. Vystretieme dozadu, tam ich skrčíme, skrčené dopredu a vystrieme. Posledným cvikom je cvičenie s palcom. Jednou rukou si pridržiavame prsty a druhou rukou presúvame palec proti malíčku. Hornú končatinu uložíme vedľa tela a presúvame sa na dolnú končatinu. Prvým cvikom zdvihneme dolnú končatinu, pokrčíme ju v bedre, v kolene a to koleno sa snažíme čo najviac pritlačiť na hrudník a v zápätí vystierame. Pri druhom cviku odťahujeme dolnú končatinu od tela bočne a v zápätí ideme krížom až ponad druhú dolnú končatinu. Také ako keby nožničky. V ďalšom cviku odtiahneme jemne dolnú končatinu od seba a vytáčame ju celú v bedrovom klbe von aj dnu. Teraz ideme vytáčať členkový klb. Jednou rukou uchopíme z vrchu nohu za členok, druhou rukou si uchytíme z vrchu za prsty a točíme tým členkom a chodidlom von a dnu. Ďalším cvikom je posilovanie petovej šlachy. Tam si chytíme petu pacienta do svojej dlane, stúpaj pacienta pritlačíme proti svojmu predlaktiu a zatláčame predlaktím voči stúpaji pacienta a tým posilujeme tú petovú achillovú šlachu. Posledným cvikom na dolnej končatine je cvičenie s prstami, kedy cvičíme s tými prstami dopredu a dozadu. Ak pacient nedokáže sám cvičiť aj oblasťou krku, tak ideme na krk. Jednu ruku dávame pod hlavu pacienta, druhá ide pod bradu a robíme predklon hlavy čo najviac až na hrudník. V druhom cviku si uchopíme tú hlavu medzi svoje ruky a točíme s tou hlavou doprava a doľava.
Ak máme ležiacich mladších pacientov, tak s nimi cvičíme aj na bruchu. Poprosíme teraz figurantku, aby sa nám otočila na brucho. Ruky vedľa tela. A prvým cvikom je záklon hlavy, kedy si dá jednu ruku pod čelo, druhá ide na záhlavie a robíme záklon hlavy dozadu. Môžete si dať bočne. Teraz ideme s hornou končatinou kmitať dozadu. Tam si uchopíme ten ramenný klb v tom mieste, kde sa nám tá horná končatina najviac pohybuje a s touto našou jednou rukou si ho pritláčame, pretože pri tomto cviku sa nesmie tá horná končatina pohybovať v tom ramennom klbe. Druhou rukou si uchopíme hornú končatinu pacienta na svoje predlaktie a kmitáme s tou rukou hore a dozadu. Tie kmity vôbec nemusia byť veľké, stačia pár centimetrov. A to isté vlastne cvičíme aj na dolnej končatine. Taktiež si chytíme dolnú končatinu na svoje predlaktie. Naša dlaň ide pod koleno pacienta, druhá ide za bedro pacienta a kmitáme s tou nohou hore a dozadu bez toho, aby sa nám hýbala tá noha v bedrovom klbe. Čo týka dusenia postihnutého, tak sú dva spôsoby. Mám také svoje špeciálne názvy, označenia. Jedno je tzv. Gordonov manéver a druhé je Heinrichov manéver, kedy Gordonov manéver znamená to nejakých 5 ráznych buchnutí do zadnej časti chrbta medzi lopatky. Čo sa týka Heinrichového manévru, tak ten si ukážem.